Polooblačno až oblačno, miestami dážď. Taký bol aktuálny stav počasia počas uplynulého víkendu v oblasti chorvátskej Rieky, pri ktorej leží automotodrom Grobník. Práve na ňom sa konalo ďalšie podujatie seriálu Česká poisťovňa Škoda Octavia Cup. Dostaneme sa aj k nemu. Najskôr sa ale pozrime, ako dopadol premiérový ročník Rally Vyhorlad Snina. Príjemné sledovanie. Štvrté podujatie slovenského šampionátu automobilových súťaží malo napraviť náladu v tábore fanúšikov a účastníkov rally po nie práve vydarenej Trnave. Veľká vzdialenosť pre väčšinu súťažiacich nikoho neodradila. Naopak, mnohí boli prekvapení, koľkí diváci sa prišli na slovenské, české, maďarské a poľské posádky pozrieť. S určitou pochopiteľnou dávkou nedôvery pristupovali k tomuto premiérovému podujatiu všetci, no jedinou vážnejšou nepríjemnosťou boli nakoniec šmiklavé trate a proti tým protestovať nemôže žiaden relista. 9 meraných testov bolo postavených na 3 rýchlostných skúškach pre 37 posádok, medzi ktorými nečakane chýbal Tibor Čerhalmi. Celkom prirodzene favoritom číslo 1 bol vedúci jazdec našich majstrovstiev Václav Pech so spolujazdcom Petrom Uhlom, hoci aj ten hneď na prvej skúške nechal na moment zhasnúť motor na svojom Forde. Sekundovať mu mal Jozef Béreš junior na Subaru. Vynikajúco odštartoval aj Peter Haluška, rozbehnúť to išlo, horšie to bolo s brzdením. Domácim favoritom v skupine N bol prirodzene Vlado Palko. Jeho súperom, a ako bolo od začiatku jasné, tým rýchlejším bol Čech Petr Trnovec, tiež na Mitsubishi. Trať ešte počas nočného dažďa zmenila charakter, čo mnohých prekvapilo hneď v úvodnej rýchlostnej skúške. Jedným z nich bol rýchly Poliak Marcin Beltovský, ktorý tak hneď na úvod zdanlivo uľahčil život veľkému súperovi Petrovi Haluškovi. Beltovský nakoniec vyhral triedu A6, v ktorej však nemal reálnu konkurenciu, no na hodnotenie v F2 auta s pohonom jednej nápravy a motorom do 2 litrov tentoraz nemal. Miroslav Marton na Honde nedaleko cieľa jednotky takto vyletel. Hoci do cieľa rýchlostky dokrivkal, zo súťaže nakoniec odstúpil. Peter Gavlák sa opäť predstavil na Honde Civic prenajatej z Čiech. Hneď v úvodnej skúške ľahko vbehol do priekopy, keďže to bolo za fotobunkou, jeho čas tým neutrpel, čo sa nedá povedať o aute. S malým poškodením sa usadil na prvom mieste. Ani nie kilometr po štarte jednotky skončil Miroslav Šišovský, nasledovalo krátke prerušenie rýchlostnej skúšky a Felicia pokračovala na vozíku. Veľmi rýchlo skončil aj ďalší N1-kár na Fabii, Martin Antal. Je to dosť ostá zakrutá a dá sa povedať, že aj kvázi jazdecká chyba, lebo pošiel som do tej zakruty dosť rýchlo, viac jak sa dalo asi. V rýchlostnej skúške číslo 1 bol rýchly aj Peter Lučko, ktorý ašpiruje na titul majstra republiky v národnej triede hobby-relistov na starších modeloch automobilov. Našťastie preňho pokračoval ďalej. V nasledujúcich skúškach sa posádky upokojili. Výstraha bola dosť jednoznačná, taká ako jednoznačné bolo vedenie Václava Pecha a Petra Uhla. Jožkovi Bérešovi sa priebežne viac alebo menej darilo približovať k vencovým časom, no strata po sekundičkách neustále narastala. V tretej rýchlostnej skúške už s nefunkčným posilňovačom riadenia Peter Haluška poslal Fabiu mierne do lesa. Zadným kolesom narazil na kameň a poškodil zadnú nápravu. V štvrtej rýchlostnej skúške sa rozlúčil Petr Trnovec. Bolo to vlastne v druhom kole na tej istej skúške, ktorá riedila pole už pri prvom prejazde. Trnovec odstúpil z tretej priečky absolútne a z prvého miesta v skupine N. Nuž na uvoľnené miesto postúpil Vlado Palko s Robertom Millerom. Polepšil si aj Jozef Béreš senior, ktorý sa s obstarožnou Mazdou dostal na dosah stupňa víťazov. Na štvorke sme zaznamenali aj vážnejšiu haváriu posádky Žeňuch Ľudrovský na Nissane Sunny GTI. Ostatné posádky prešli skúšku bez merania času. Ktože vie, ako by dopadli boje v triede papierovo najslabšej N1, ak by pokračoval Miroslav Šišovský. Každopádne prvé zaslúžené víťazstvo v triede si zo šmiklavých tratí pohoria Vyhorlad odniesol mladý Gabriel Molnár. Povrch sme mali všelijaký, tak sme sa pošmíkali trošička. A na tretej rýchlostke nám odišiel tlmič predný, tak to sme s tým mali nejaké problémy. Potom sme už boli v pohode. Podarilo sa nám aj dôjsť do cieľa celý. Takže sme spokojní. Peter Gavlák sa absolútnym 17. miestom asi chváliť nebude, no svoju triedu N2 vyhral jednoznačne. Honda je iné auto. Trošku iné ako Polo, točí to vo vyšších otačkách, čiže treba sa s tým hrať vyššie, ale zatiaľ si na seba zvykáme. Dneska som nebol spokojný so sebou, hlavne po prvej vložke, kde sme vyleteli.
ale v tom druhom kole a treťom už to bolo o niečo lepšie, keď sme museli trošku zvolniť, lebo sme mali ohnuté predné rameno, ale podstatne sme spokojní s dosiahnutým umiestnením. 15. absolútne a najlepší z hobyrelistov dojazdil nakoniec Peter Lučko, ktorý má už istý majstrovský titul v sezóne 2003. V cieli si spomenul na krízovku z prvej rýchlostky. Trošku sme to prehrali s rýchlosťou a bolo veľmi šmiklavo. Haluškovci sa dotrápili až do poslednej skúšky. Ešte aj v nej predviedli hodiny, ktoré mohli urobiť definitívny koniec ich strastiplnému vystúpeniu v Snine. Druhé miesto v triede A5 s veľkou stratou isto nie je adekvátne výkonu auta i úrovni posádky Haluška Marinica. 5 rýchlostných skúšok sme išli bez serva, potom zase 3 rýchlostné skúšky kašľal motor vo vysokých obrátkach. No proste rozladená geometria od toho narazu na zadné koleso, náročný pretek. O priečku vyššie skončila Fabia, z ktorej si zvykneme uťahovať, že jazdí s najlepšou spotrebou. Turbodiesel týmu Qualt konečne zabúda na svoj úsporný režim a začína poskytovať požadovaný výkon. Táto posádka ide svoju vlastnú rally technického vývoja. Kolaborovali sme veľa s motorom, s čipom a teraz sa pohybujeme s výkonom niekde okolo 155 koní a to už je celkom slušný výkon. Teším sa na ďalšie zvyšovanie. O Jankovi Hudákovi je už dávno známe, že z auta, v ktorom sedí, vyžmýka maximum. Ak to bol ešte minulý rok favorit, tento rok podľa všetkého našiel hranicu už aj na Felicii, s ktorou odrážal útoky Petra Halušku a nakoniec vyhral triedu A5. Prvé 2 kola sme šli v pohode, auto fungovalo, takže sme bojovali ako leví, robili sme čo sa dalo. No žiaľ Bohu, v tom treťom kole nám odišla štvorka, začala búchať jednotka, ešte k tomu sa pridružila aj šmykanie spojky sa k tomu pridružilo, takže už to bolo dosť také trápenie. Sme radi, že sme tu. V štvrtej rýchlostnej skúške sa Roman Koňuch musel vyrovnať okrem ťažkej trate aj s defektom. Na Octavii Kit-Car skončil presne podľa papierových predpokladov za veľkými štvorkolkami a do jeho neveľkej zbierky pribudol cenný pohár za víťazstvo v F2. Tesne za stupňami víťazov, tak ako je to hádam technicky predurčené, zostal Jozef Béreš senior, ktorý sa dodnes teší veľkej popularite divákov. Vlado Palko teda už nenašiel premožiteľa. Vyhral skupinu N a skončil tretí absolútne. Mne sa ako od začiatku páčila náročnosť trate. Bola vlastne znásobená táto náročnosť poveternostnými podmienkami, vodou, blatom. Našťastie nás auto poslúchalo, my sme nerobili nejaké zásadné chyby, práve naopak bezchybne. Spolujazdec bol perfektný, takže máme výsledok, o akom sa nám ani v podstate nesnívalo. Nič sa až dokonca nezmenilo na tom, že druhý počas celej rally zostal Jozef Béreš junior, hoci na predposlednej skúške ešte dostal Jožko hodiny, ktoré zapríčinil odchádzajúci diferenciál. Je to akože veľmi pekná rally, ale veľmi náročná svojím charakterom trate. Pre nás tie trate vyhovujú, ale možno, že už boli až príliš ťažké pre nás, čo sa týka tej šotoliny. Takže sme vcieli, auto je celé, sme radi, že sme došli na druhé miesto. S Panilov jazdou bez väčších chýb a nervozity si po ďalšie body prišiel už takmer istý majster Slovenska Václav Pech. V cieli spomínal, ako mu zhasol motor. Špatně jsem to dobrzdil a místo jednotky jsem si tam nechal dvojku, nepodíval jsem se na displej a ten moment, co jsem přidal, tak mi auto vlastně chcíplo, ale nebyla to žádná velká časová ztráta, protože jsme pořád jakoby jeli a přes spojku jsem auto znova nastartoval. Časť tímov sa už presunula na rally Bohemia. Slovenský fanúšik automobilových súťaží si počká na ďalšie preteky do polovice augusta. V Košiciach sa všetci stretnú opäť.